Ja som raz zažil takú situáciu, že to bolo strašne dávno, my sme boli ešte študenti a bol som asi jeden z mojich prvých krát tu v Bratislave, zo strednej školy, my sme v Košiciach chodili na gymnázium, výlet v Bratislave a boli sme niekde na obchodnej, dneska to už viem identifikovať, ktorý som netušil, kde som a strašne mi bolo treba cikať. A znamená, že sme chodili po tom meste a ja tak slušne vychovaný z toho východu, že nebudem tu na prístrome alebo kde, tak som tak behal a strašne, a už hovorím, že nikde, bál sa opýtať, že nikdy som nevedel verejné záchody, to bola Bratislava 90. rokov, že všetko bolo zamknuté, keď čo vyzeralo ako verejné vecko. Až som dobehol do Prioru, si vravím, tam už snáď pre Boha niečo bude. Zbadal som tam tie dvere, tak som tam vbehol, ani som tej hajzelbabe nič nehodil, len som vbehol. Vbehol som dovnútra, prišiel som tomu pisoáru a viete, po tých hodinách zdržiavania ja som to pustil a to mal taký ten, u mňa taký efekt taký, že hotový Mozart. Áno. Ja som to akože takto, toto. A jak som to skončil, tak spoza tých dverí na tam niekto sedel a hovorí, už môžem, alebo tá slečna je ešte tu.